Priatelia, dnes tu zaznieva veľmi veľa vecí. Prišli sme sem, lebo ľudia trpia. Je im ubližované a my za nimi stojíme. A žiadame, aby sa im prestalo ubližovať. Je to predovšetkým duchovný zápas. Pán Ježiš ho už vyhral a my pridávame ruku k dielu. V dnešnej dobe 21. storočia je žiaľ veľmi veľa ohrození života, ktoré ubližujú. Vojna na Ukrajine, vo Svätej Zemi, ale aj inde vo svete. Ďalej sú u nás doma aktuálne umelé potraty, umelé oplodnenie, pri ktorom ročne zomiera ešte viac detí ako pri potratoch. Inde je to eutanázia, prenajímajú sa ženy na vynosenie detí, pornografia, zvrátená sexuálna výchova. Mohli by sme pokračovať. Priatelia, my chceme viac lásky a pravdy. Viac lásky a pravdy, ako sú tie falošné, akože láskavé schvaľovanie zla, ktoré ubližuje. My nechceme, aby ľudia trpeli. Dnes sme sem prišli, aby sme povedali, že sme za život, že toto všetko zlo odmietame a žiadame v každej situácii, aj keď sa dopredu tlačí potrat ako jediná možnosť, chceme lepšie riešenia a my ich aj ponúkame. Dnes sme sa tu zhromaždili za najmenších z nás, za nenarodené deti a za ich mami, lebo láska je pro-life. Priatelia, veľa vecí si môžeme pozrieť a naštudovať na internete, v knihách, aj po pochode. Jednu vec, ale vás chcem poprosiť, aby ste si odtiaľ to odniesli. Je to pár slov, ktoré znejú takto. Vždy existuje lepšie riešenie ako potrat, antikoncepcia, umelé oplodnenie. Vždy existuje lepšie riešenie. Na obhajobu zabíjania 90% detí sa často používajú krajné prípady ako znásilnenie či ohrozenie života matky. Dnes sme tu najmä kvôli tým 90% prípadov, kedy potrat je realizovaný na žiadosť bez údania dôvodu a chceme ich zastaviť. Priatelia, život niekedy prináša zložité situácie. Stojíme pri tých, ktorí nám od Boha boli poslaní do cesty, do života a pomáhame matkám aj dieťaťu. Matke aj dieťaťu. Potrat stavia matku proti dieťaťu. My chceme chrániť oboch. Pomáhajme, aj keď je mama tlačená do potratu sociálnou situáciou, otcom dieťaťa, rodinou, alebo sa nemá o koho oprieť. Buďme pri nich. Prosme Pána Boha o pomoc. Pro-life má 3 nohy, ktoré sa navzájom podopierajú. Jedna bez druhej nemôže stáť. Predstavte si to ako stoličku, ktorá má 3 nohy. Keď jednu nohu odpílite, to spadne proste. Prvá noha je duchovný zápas. Druhá noha je pomoc matkám. A tá tretia je zrušenie hanebného diskriminačného zákona, ktoré robí z nenarodených detí ľudí druhej kategórie. My konáme a žiadame, aby sa tieto oblasti stali realitou všade na Slovensku. Pretože vždy existuje lepšie riešenie. 40 000 krát vám ďakujem, priatelia. Košice, ahoj!